Zomrel pri autonehode, všetko trvalo len pár sekúnd a svet prišiel o jedného z najlepších ľudí, akých kedy mal. Toto je Paul Walker, muž, ktorý bol hrdinom nielen vo filmoch, ale aj v skutočnom živote. Preslávil sa vďaka sérii Rýchlo a zbesilo. Miloval autá, oceán a ľudí. Pomáhal tam, kde iní len stáli a pozerali sa. Založil vlastnú charitatívnu organizáciu Reach Out Worldwide, ktorá zachraňovala životy po prírodných katastrofách. A práve keď cestoval pomáhať na jednu z týchto akcií, zahynul v aute spolu so svojím priateľom Rogerom Rodasom. Nie pri natáčaní filmu, ale na skutočnej ceste dobra. Jeho smrť šokovala celý svet, no aj po nej sa stal symbolom pokory, láskavosti a vášne pre život. Dnes jeho odkaz nesie ďalej jeho dcéra Meadow Walker a fanúšikovia po celom svete si ho pamätajú slovami: rýchlo žil, čestne miloval a odišiel príliš skoro. Ak nesleduješ Cesta múdrosti, je pravdepodobné, že nás už nikdy neuvidíš. Ale ak áno, gratulujem, každý deň rastieš.